Yeah. Matika broken. Yeah. Matika moda on. Yeah. Zošit buchne o stôl, čísla jak gang. Rovnice spozerajú, že dnes nemám šancu prank. X sa schováva, ide preč. Učiteľ hovorí easy, až je jasné. Veď tabula plná vzorcov, hlava ide smoke. Minúta má hodinu, čas robiť joke. Príklad level hard, žiadny tutoriál. Buď to dáš, alebo padáš, čistý triál. Matika brutál, ide po krku. Čísla ma skúšajú, ja stojím v strede kruhu. Buď padnem, alebo to zlomím späť. Keď to vyjde, ten pocit stojí za všetko hneď. Trest pred sebou, ticho jak hrob. Pero ide rýchlo, srdce robí drop. Prvý príklad chill, druhý je klam. Tretí má sleduje jak boss fight bam. Vzorce v hlave jak lič v hre. Raz to cvakne hneď, raz vôbec nie. Pot na čele, tlak jak strop. Ale nevzdám to nie je môj stop. Matika brutál, ide po krku. Čísla ma skúšajú, ja stojím v strede kruhu. Buď padnem, alebo to zlomím späť. Keď to vyjde, ten pocit stojí za všetko hneď. Trest pred sebou, ticho jak hrob. Pero ide rýchlo, srdce robí drop. Prvý príklad chill, druhý reklam. Tretí má sleduje jak boss fight bam. Nie je to len o známke a strese. Je to hlava proti systému v plnej sile. Každý príklad je fight jeden na jedného. Keď vyhráš raz, je, že dáš aj ďalšieho. Zošit zatvorený, ruky sa trasú. Matika prehrala. Dnes, yeah.